Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri najnovšom videu z dielne Model z navigátoru, v ktorom si rozoberieme modely lietadiel, jedny z tých najznámejších a najviac používaných. Pohodlne sa usaďte a prajeme príjemné sledovanie. Prvý model, ktorý si v tomto dnešnom videu rozoberieme, bude Boeing 737 MAX 8. Ako môžete vidieť, spravili sme si tu peknú kompozíciu so spoločnosťou SmartWings, česká spoločnosť, ktorá aktuálne lieta už takmer po celom svete, samozrejme okrem Ameriky. SmartWings teda používa najmä tieto MAX 8. My si k tým niečo povieme a zároveň si ukážeme, ako si model Boeingu 737 MAX 8 môžete poskladať aj vy, pokiaľ si ho nás zakúpite. Boeing 737 MAX prišiel na svet s novými technológiami, prišiel s novými motormi, ktoré zabezpečovali nižšiu spotrebu a zároveň väčší dolet. K tým novým technológiám Boeing 737 MAX využíval systém MCAS. Je to systém, ktorý zabezpečuje to, aby lietadlo nestúpalo strmo a zároveň, aby sa nedostávalo lietadlo do bodu, kedy stráca tlak a zároveň rýchlosť a začne padať zo vzduchu ako kameň. Problém pri tomto systéme bol, že spôsobil dve nešťastia letecké. Jedno bolo nešťastie spoločnosti Ethiopian Airlines a druhé bolo nešťastie Lion Air Let 610. Obe tieto nehody boli vyhodnotené neskôr ako zapríčinené systémom MCAS, ktorý bol zlý, nefunkčný a situácie vyhodnocoval zle. Napriek týmto všetkým skutočnostiam sa Boeing 737 MAX 8 používa dodnes, aj keď v nedávnej dobe sa stala ďalšia nepríjemnosť spoločnosti Boeing s ich modelom 737 MAX 9, spoločnosti Alaska Airlines, ktorej dvere vypadli len tak vo vzduchu počas toho, ako stúpala cez 10 000 stôp. Každopádne tieto situácie sa prešetrujú, lietadlá boli pozastavené, ich funkcia bola znížená na nulu, to znamená lietadlá nelietajú, sú na zemi a čaká sa na vyjadrenie vyšetrovateľov. Aktuálne si ukážeme, ako si môžete model lietadla Boeing 737 MAX 8 poskladať aj vy. Samozrejme, nemáme len SmartWingsy, máme aj Ryanair a určite ich nájdete aj viacero na našej stránke. Kúpte si tento model lietadla a čo sa nachádza v krabičke. V krabičke sa nachádza samotné lietadlo, jeho súčiastky a zároveň aj stojan na lietadlo. V balení nájdete samozrejme všetko v sáčkoch, ale na to, aby som toto video nejako nezdržoval, sme si to dovolili rozložiť a následne si to zložíme. Začneme stojanom, ten je v podstate úplne jednoduchý. Túto hornú časť dáte takto a zapojíte ju, nech to tam cvakne a máte postavený stojan. Následne si teda poskladáme lietadlo, ja začnem od vertikálneho stabilizéru, to znamená postavíme si vertikálny stabilizér a zároveň si postavíme horizontálny stabilizér. Pokračujeme krídlami. S týmto modelom si musíte dať troška pozor, keďže je v plastovom vyhotovení a treba aplikovať troška viac sily, keď ho skladáte. Každopádne tým, že je v plastovom vyhotovení, treba si dávať pozor, aby ste neulomili nejakú súčiastku. No a následne, keď máte poskladané samotné lietadlo, tak ho už len zacvaknete na stojan a máte krásny model Boeingu 737 MAX 8 priamo vo vašej zbierke. Samozrejme, po zakúpení modelu si váš zážitok môžete spestriť takouto peknou kompozíciou, zakúpením letiskovej runwaye, po prípade follow me vozidlom, ktoré slúži na navigovanie lietadla v zlej viditeľnosti. Môžete si tam pridať samozrejme vozidlo, ktoré donáša do lietadla náklad, nejaké schodíky, cez ktoré vlastne vstupujú pasažieri do lietadla, spredu aj zozadu. A samozrejme vozidlo, ktoré nakladá batožinu do lietadla. No a samozrejme Boeing nevytváral len dopravné lietadlá, ale aj nákladné lietadlá. Prebereme si a ukážeme si jedno z toho najväčších. To je Boeing 747-400 a zároveň Boeing VC-25. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Do ďalšej časti našeho videa o modeloch lietadiel vstupujeme s kráľovnou oblôh, s jedným najlegendárnejším dopravným aj nákladným lietadlom Boeing 747-400. Toto lietadlo, tým, že malo veľmi impozantnú nosnosť a vedelo prepravovať naozaj rôzny náklad a zároveň bolo vyhotovené aj ako lietadlo, ktoré prepravovalo ľudí, dodnes sa používa napríklad spoločnosťou Lufthansa, tak bolo považované za legendu nákladných lietadiel. Má za sebou samozrejme ako väčšina lietadiel aj pár
nehôd. Jedna z takých najznámejších bola na legendárnom letisku Kai Tak. Toto letisko sa už v dnešnej dobe nepoužíva, ale bolo známym tým, že v podstate to letisko fungovalo hlavne pre Boeingy 747. Jednému Boeingu 747-400 sa na tom letisku však stalo to, že preletel v podstate runway, keď pristával, skončil vo vode. Nikomu sa nič nestalo, ale samozrejme lietadlo bolo poškodené. V dnešnej dobe sa už Boeingy 747 žiaľ Bohu likvidujú. Väčšina spoločností prechádza buď na Airbus A380, čo je v podstate aktuálne jedným z najväčších, keď nie najväčším dopravným lietadlom pre ľudí. Ale čo sa týka nákladných lietadiel, tak Boeing 747 sa stále využíva napríklad spoločnosťou Air China. Pokračujeme modelom Boeing VC-25. Toto lietadlo je vyhotovené pre amerického prezidenta, taktiež označované ako Air Force One. A ako som už teda povedal, prepravuje len amerického prezidenta, nikoho iného. A je to v podstate, používa predlohu Boeingu 747, ako môžeme vidieť podľa toho horajška, aj podľa motorov. Prvý let Boeingu 747-400 sa datuje do roku 1988. Lietadlo používa 4 motory Pratt & Whitney, jedný teda z najlepších motorov, keď nebudeme rátať Rolls-Royce motory, ktoré využíva v podstate väčšina Boeingov v aktuálnej chvíli. A môžeme vidieť, že lietadlo tým, že má veľkú nosnosť a zároveň má, keď sa naloží, je o mnoho ťažšie, tak tých motorov musí využívať 4, rovnako ako Airbus A380. Toto lietadlo po zakúpení dostanete s rôznymi možnosťami asemblácie. My sme si vybrali teda jednu, pri ktorej máme otvorený prvý a predný nákladný priestor a zároveň aj zadný nákladný priestor. Samozrejme, pokiaľ by ste mali záujem a nepáči sa vám predný nákladný priestor, jednoducho si ho môžete vymeniť a takto jednoducho ho uzavriete a máte krásny otvorený predok. Čo sa týka lietadla United States of America, alebo teda Boeingu VC-25, jeho podvozok je robený spôsobom, že ho v podstate nasemblujete cez magnety. To znamená, v prednom podvozku a v akomkoľvek podvozku máte magnet, rovnako je magnet aj vo vnútri toho systému a v podstate ho nasemblujete jednoducho, iba vložíte a on už sa sám prichytí. A ako môžeme vidieť, s tým trošička potrasem, môžeme vidieť, že tie magnety sú naozaj silné a ten podvozok tam držia naozaj kvalitne. Model je samozrejme celokovový, to znamená, že je celkom dosť ťažký a dodáva sa na takomto elegantnom podstavci. A myslím si, že u niekoho, kto má rád lietadlá, a také špeciálnejšie lietadlá, sa tento model bude vynímať. No a čo sa týka Boeingu 747-400, ktorý sme tu mali, je o niečo ťažší ako VC-25 a takisto je celokovový, to znamená, nie je to plast, ako sme si ukazovali Boeing Max 8, tie SmartWingsy, ale toto lietadlo je samozrejme tiež celokovové a tiež má magnetické podvozky, ktoré jednoducho nasuniete a vysunete. Asemblácia tohto modelu je naozaj veľmi pekná. Viete si vytvoriť veľmi krásne scenérie, napríklad takto na letisku, keď sa nakladá a verím, že sa u niekoho bude vynímať aj v polohe vzlietania, pristávania a iných ďalších. Aktuálne sme si teda ukázali nákladné verzie lietadla Boeing, respektíve Boeing 747-400 a VC-25, ktorý slúži na prepravu amerického prezidenta. Tým pádom uzatvárame sekciu Boeingov a teraz sa presunieme na Airbusy. Jedný z najkrajších a jedný z najzaujímavejších lietadiel aktuálnej doby. Milí diváci, vítam vás v druhej časti našeho videa o modeloch lietadiel. V tejto časti si rozoberieme spoločnosť Airbus, ktorá vyrába jedno z najväčších osobných lietadiel. Jedná sa o Airbus A380 a máme ho tu rovno v troch vyhotoveniach. Mierka 1:250. Tento model si v podstate viete zakúpiť v akomkoľvek lietadle spoločnosti Airbus. Potom tu máme mierku 1:200. Toto je už väčšia mierka. Oproti tomuto sa nelíši len mierkou, ale aj materiálom. Toto je celokov, to znamená, že je naozaj kvalitné a ťažké. K tomuto lietadlu od spoločnosti ANA Air, ktorý má veľmi zaujímavú liverku, dostanete aj kartičku, na ktorej zo zadnej strany máte popísané špecifikácie daného modelu. No a najväčšiu mierku tu máme 1:144, toto je Airbus A380 s liverkou od Emirates. V
v podstate jedna z najznámejších spoločností, ktorá využíva Airbus A380 naplno. Zároveň vo svojej flotile majú napríklad aj Boeing 777, alebo teda 777. Čo sa týka spoločnosti Airbus, do svojich lietadiel používajú o mnoho viacej počítačovej techniky ako Boeing. Preto aj z môjho pohľadu, čo sa týka spoločnosti Airbus, tie lietadlá sú o mnoho viacej zabezpečené. Napríklad proti nebezpečnému otáčaniu. To znamená, že pokiaľ lietadlo ako Airbus A380 by zaznamenalo, že to lietadlo sa až moc nakláňa, automaticky by tento náklon zastavilo a vrátilo do pôvodnej polohy. Čo sa týka lietadla Airbus A380, dokáže prepraviť na jedno prenesenie až 853 pasažierov, čo je neskutočný počet a tým pádom je brané ako najväčšie dopravné lietadlo na svete. Ako môžete vidieť, zaujímavé je hlavne tým, keď si odmyslíme túto krásnu liverku od ANA Air, že má dve poschodia a samozrejme v tomto lietadle sa nachádzajú nejaké VIP lôže a podobne. Napriek tomu, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať, že lietadlo ako je Airbus A380, ktorý má 4 motory od firmy Rolls-Royce, bude mať obrovskú spotrebu paliva a tým pádom by bolo ekonomicky možno aj stratové. To tak nie je, pretože tým, že firma Airbus do svojich lietadiel implementuje strašne veľa modernej technológie, vďaka tomu dokáže znížiť spotrebu a zároveň zvýšiť výkon a dolet takéhoto lietadla. No a diváci, posledné modely v našej časti o Airbusoch predstavujú modely Airbus A340. Ako môžete vidieť, tak pred chvíľou sme tu mali A380, ktorá mala takisto 4 motory. Každopádne motory na A340 sú samozrejme v porovnaní s A380 mnoho menšie. Lietadlo vie prepraviť od 240 do 600 pasažierov, záleží na type, či je to A340, 600 a podobne. Každopádne toto lietadlo bolo troška kontroverzné v tom, že sa považovalo, že tie motory sú slabé. Aj keď boli 4, tak sa považovalo, že tie motory boli slabé. Tým slabým nemyslím, že by nevedeli lietadlo udržať vo vzduchu, po prípade, že by nevedelo lietadlo vzlietnúť. Každopádne potrebovalo o mnoho dlhšiu runway a zároveň spotrebovalo o mnoho viac paliva, ako aktuálne lietadla spotrebovávajú. To znamená, že v aktuálnej dobe už aerolinky preferujú skôr Boeing 777 alebo teda tzv. 777 a ten ponúka v podstate veľmi podobný komfort ako A340 s menšou spotrebou a má iba 2 motory. Boeing 777 napríklad používa spoločnosť Emirates, ktorú sme tu pred chvíľou mali, keď sme si rozoberali Airbus A380. Každopádne, ako môžete vidieť, máme tu spoločnosť Swiss Air a vlastne Virgin Atlantic. No a mňa by, milí diváci, v tejto časti videa zaujímalo, potom čo sme si tu prebrali vlastne 5 typov lietadiel, 5 druhov lietadiel od spoločnosti Airbus a Boeing, či ste tieto lietadla poznali, či sme vám ukázali niečo nové, po prípade či jeden z týchto modelov aj vy sami vlastníte. Po prípade budeme radi, keď nám napíšete komentár s tipom, o akom lietadle by sme mohli natočiť, po prípade o akých druhoch modelov by sme mohli natočiť ďalšie video pre vás. No a jednému z vás, ktorý nám do komentáru ako prvý napíše správnu odpoveď, koľko pasažierov prepravil Airbus A380 od spoločnosti ANA Air, ktoré sme tu mali, tak dostane zadarmo túto kľúčenku Planespotter. Úplne zadarmo, stačí napísať počet cestujúcich, ktorých lietadlo vie prepraviť. My sa záverom videa presunieme k jednému špeciálnemu lietadlu. Lietadlo, ktoré má za sebou rovnako nejakú éru kontroverzie, ale lietadlo, ktoré bolo prelomové v celom leteckom priemysle. Viete si tipnúť? Alebo si počkáte, kým ho ukážeme? Napíšte to do komentáru. No a na záver našeho videa, milí diváci, tu máme dve veľmi podobné lietadlá. Viete povedať, ktoré je Tupolev 144D a ktoré je Concorde? Ja si myslím, že je všetkým jasné, že lietadlo, ktoré má na krídle napísané CCCP a má tam vlastne vlajku Sovietskeho zväzu, tak bude Tupolev. A to naľavo, čo tu máme, je Concorde od spoločnosti British Airways. K týmto lietadlám taká krátka zaujímavosť, vznikli vo veľmi podobnom čase, aj keď Tupolev vznikol skôr, o pár rokov ako Concorde. Každopádne Concorde si zakladal na pohodlnosti pasažierov jak na zemi, dole v mestách a zároveň v kabíne a vlastne v lietadle. Preto mohol Concorde dosahovať rýchlosti okolo Mach 2. No a zároveň Concorde vedel preletieť celý Atlantický oceán za veľmi rekordný čas.
A tým pádom bol vysoko využívaný. Každopádne, na to, aby mohol letieť tak rýchlo, potreboval strašne veľa paliva. A to sa mu stalo v podstate osudným, pretože tak veľa paliva samozrejme vtedy stálo veľa peňazí. A Concorde není najväčšie lietadlo a nemohlo prepraviť toľko pasažierov. Tým pádom letenky boli dosť drahé. No a samozrejme ľudia to kupovali, ale preferovali úplne iné lietadlá. Preferovali lietanie klasickými lietadlami, ktoré nestali tak draho. No a tým pádom sa Concorde po pár neúspechoch rozhodol vlastne s jeho prevádzkou skončiť. V Paríži nájdete jednak jednej Concorde vyradený z prevádzky, môžete sa do neho pozrieť, je naozaj veľmi zaujímavý. No a Concorde, ako aj Tupolev, sa vyznačoval tzv. Delta Wing s krídlami. To sú tieto trojuholníkové krídla a zároveň teda sa môžeme pozrieť na motory lietadla Concorde, ktoré boli motory vlastne od firmy Rolls-Royce. Concorde bol najviac využívaný v spoločnostiach British Airways a Air France. No a jedným z osudných sa mu stal let Air France pod krídlami tejto spoločnosti. Počas vzletu sa Concordu dostalo do motoru z prednej časti úlomok z lietadla, ktoré štartovalo na chvíľu pred ním. A tým pádom v tom momente začalo lietadlo a motor horieť. Žiaľ Bohu, Concorde bol už v tej chvíli v rýchlosti, počas ktorej už musí vzletieť, pretože by bezpečne mohol zastaviť na zemi. A vlastne to sa mu stalo osudným, pretože vzletel a pár sekúnd na to nedosahoval dostatočnú rýchlosť na to, aby mohol letieť vyššie a spadol do letiskového hotela. Čo sa týka lietadla Tupolev, ten si nezakladal moc na komforte ľudí na zemi, keďže rýchlosť Mach 2 je naozaj veľmi hlučná a Concorde mal povolenie touto rýchlosťou lietať až nad Atlantickým oceánom, kde v podstate ten hluk by nerušil ľudí na zemi, po prípade by sa ľudia nebáli na zemi, lebo naozaj ten hluk je nepríjemný. Tupolev lietal prevažne nad obývanými časťami a lietal rýchlosťami podobnými ako Concorde, ale nie nad morom, presne nad obývanými časťami. Obe lietadlá sú však zaujímavé a sú legendy leteckej prepravy, rovnako ako lietadlá, ktoré sme si tu dneska ukázali. Bol to Airbus A380, Boeing 747. No a záverom videa by mňa samozrejme zaujímalo, ktoré modely sa páčili vám. Bol to Airbus A380, Boeing 747, po prípade legendárny Concorde. Napíšte nám to dole do komentáru, radi si prečítame. Zopakujem otázku, za ktorú môžete vyhrať kľúčenku zadarmo. Koľko pasažierov mohol prepraviť Airbus A380 od spoločnosti ANA Air, ktorý sme si tu ukázali? Čo sa týka Concordu, v podstate môžete si zakúpiť buď túto verziu, čo je vlastne verzia, ktorá sa predávala v lietadlách. Môžete si ju zakúpiť v múzeách a je veľmi zaujímavá a zároveň tieto verzie nájdete aj u nás na e-shope www.modelsnavigator.com. Nájdete tam rôzne modely a budeme radi, keď ho navštívite. Budeme radi, keď na toto video dáte like, dáte nám odber a napíšte nám komentár, o akých modeloch by ste chceli vidieť ďalšie video. No a ak sa vám video páčilo, budeme radi za like, za odber a nejaký príjemný komentár. To by bolo odo mňa všetko. Dovidenia, do počutia s Models Navigátorom.